V obci Zakamene bola slávnosť pri príležitosti 138. výročia narodenia biskupa Jána Vojtašáka. Farnosť si ho uctila aj vydaním stolového katolického kalendára. Ten obsahuje jeho myšlienky a modlitbu za jeho blahorečenie. Hlavným programom slávnosti bola svätá omša. Celebroval ju kňaz Peter Oleksák, ktorý prednáša cirkevné dejiny na Katolíckej univerzite v Ružomberku. V homílii zdôraznil dôležitosť rodiny a vplyv otca na výchovu detí. Koncelebrantom bol správca farnosti Cyril Hamrák. Predovšetkým chceme vždycky oživovať myšlienku na otca biskupa Jána Božieho sluhu. No a v tejto dobe, ktorá je naozaj plná všelijakých kontroverzných názorov, keď vnímame tie problémy, ktoré sa dotýkajú celej Európy, je ten jeho odkaz živý a aktuálny aj pre dnešného človeka. Zachovať si vždy svoju tvár a byť verný svojim koreňom a tradíciám. Po bohoslužbe bolo v miestnom kultúrnom dome literárno-dramatické pásmo s názvom Anielom svojim prikážem o tebe. Príbeh hovoril o živote biskupa. Neprestaneme ho si uctievať. On bol mimoriadne skromný. Aj v jedle, aj vôbec vo vystupovaní. Páči sa mi najviac tá skromnosť jeho. A za to bol aj trestaný. Slovákom strašne moc pomáhal. Biskup Ján Vojtašák zomrel pred 50 rokmi. Pochovaný je vo svojom rodisku. Zo Zakameného pre televíziu Lux Monika Huráková.